Nazdar švederi, vítajte pri novom videu. Dneska sa nachádzame na Martinských holiach. Konečne som na novom bajčíku. Ideme to pošrediť, dáme si jednu celú jazdu od chaty a tú druhú dáme niekde od polovičky nejakú trať. Takže poďme na to. Takže hore, enduro vrch na novom bajčíku konečne. Nemám ešte ani setupy nejako porobené. Trať si už ani nepamätám. Takže to bude také zaujímavé dneska, ale teším sa na to. A hneď ma to vynieslo. Ešte sa musím s tým bajkom zladiť. Preto len zvyknutý na Kilixa. Sa dalo pekne naskočiť. Ja to chcem skúsiť. Čo to tu je? Setupy so mnou nespolupracujú. Kúsok prešľapeme na ďalší trail. Takže Borka trail. Dostal som echo, že tu je nakopaný nejaký nový trail. Tak sa ho pokúsime nájsť. Ešte to nie je úplne dokončené. Ale dúfam, že to nájdem. Teraz si asi ono. Takže späť na trať. Možno som to už prešiel, neviem, som tu ty kokos po mega dlhej dobe, takže vezme ich všetko na oči a trocha loose. Bolo to tam? A, že by? Asi som to našiel. Teraz mi oči zabehli, áno, tomu ver, že úplne čerstvá hrabanka. Ako prvý človek, ktorý to jazdí. Tomu je tam chýba kopka. Ale drží to, ten poloumík. Teraz je rovno dole. No kam? Jo, to je ostrá do vrchu ešte k tomu. Ale to nejde dobre. OK. Paráda, takže nový trailík môže byť. Je pamätník. To som šiel iba raz. Kedy si dávno, pradávno. Cesteň. Wow, krásne. Korenisté. Ale už som sa s bajkom tak viacej vžil. Takže už to je také, predpadník, keď je príjemný. Ale ešte som taký nesvoj. Vonkajšia stopa. Počkám, to tu je čo? Rupík. Hopa. Juhu. Tomu ver. Strašné. Oj, šotkolina. Šotkolina, ty kokos to pláva. Pes na oči všetko. Ale zaraz si to už riadi. Je ich cítiť, no. Čadia. Bomba. Úplne povolená oska, keď sme skladali bajk, tak som to asi slabo zatiahol. Takže už to šľapeme na druhé kolo. Hore máme pekne paraglidistov. Kondička minus, ale nevadí. Ideme ďalej. Takže ideme Fantomíka. Má to krásny flow zatiaľ.
Tu máš náskok pekne do takýchto klopeniek. Jedna, druhá krásna. Troška šotolinky. Nie, to je kokotina, počkaj, to nie je ono. Tak toto dobre, toto je nová. Toto bola stará a toto je nová. Tak potom sme dobre. Joj, toto sú krásne úseky. Kamenisté. Sa to aj sype. A sme pri Norčore novom. Hej, hej. Aj tak ma predbehneš. Takže pokračujeme. Dobre. Bože, zase som to dojebal. Kokot. Kreše! Mi ono je zvrtlo rajdy, zapichlo ma tam do prachu. Po malom kreši pokračujeme dole Dukým. Bože, zase ma zobralo, ty kokos. Uj, ani ževky. Kokot, čo mi už jebe dneska? Vyjebaný prach. Toto z môjho pohľadu vôbec nebola dobrá jazdička, akože. Tak, šrederi, to je všetko z dnešného videjka. 2 kreše. Dneska mi to moc nešlo, ale tak na novom bajku. Nový bajček hodnotím úplne bombovo. Je to úplne inak niečo ako Kellys. No a teším sa na ďalšie pojazdy. Ak sa vám dnešné videjko páčilo, tak budem rád za like, odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čus.